zase o rok starší, o krok bližšie, možno nie. Každý rok má však svoj zmysel, s ním sa kráti čakanie. Všetkým, ktorých radi máme, zo pár prianí posielame. Nech nový rok splní tajné priania, anieli nech všetky cesty chránia. Pracovné úspechy nech sú splneným snom, lebo len úsmev a dobrá nálada nám dodá silu. Nech ste zdraví, stále šťastní, nech nový rok je prekrásny. To vám želá dychová hudba Hodružanka. Počujte, ľudé, to, co mám, bol na počte. A tak tam bolo ľudí a stojím pri tom jednom okienku práda do radu. A naraz tam dojde jedna cigánka, je mladý pánko. Kukánko, asi ma vypíteš, ja som mladý nedý. Dajte mi ruku, ja vám vieš čím, jak budete žiť, aký budete mať život. Ale reku, zblízniš a ja tu čekám to kopu penezí nezaplaciť. Ne? Odehnal som, ale pri tom druhej rade volakého načapala. Teta, čo mi môžete vyvieščiť? No, jaký budete mať život, dala mu dlanky? Jaj, hovorí pánko, vy budete dlho žiť, kúkajte, tu máte čálu, až pod pazuchu vám ide. To máte taký dlhý život. A títo krížne čály, to sú peniaze. Viete, náš tá chudák rostol, keď mu to všetko vyčítala, hovorí, čo som dlžný, že 10 eur. Ale víš čo, keď si mi tak vyčítala, že tu budem dlho, mám aj tie peniaze, na to máš 20. Dali 20 eur, pravda, cigánka sa stracila, on zaplací vinde z počty, vyskočí na cestu a zabilo ho auto. A tá cigánka kúka, hovorí, jej, kúknite ľudé, jak ten čas lecí. A preto ľudé, to vám sem povedať, nevíte, kedy ma poznáte, prečo s týma rokma som tu bol a vidíte, jak tých 6 rokov ulecelo. Naraz ma budzí žena, mixuje ma, starý, stávaj, stávaj, čo je kúka, reku, čo horíme, po 4. ráno, reku, čo horí. Ale čo by hovorí, taká som roztúžená, hovorí, tak bych sa milovala. Kúknem na hodiny, na čo ty blázniš, však je po 4. na chvíľci a čo mnoci reku se ženem. Ale však vidíte, takto som sem došol a musíme zvolať, čiho poráci spraviť srandu, je nám veselo, to sa mi ľúbi. A na keho najprv naskočíme, ženu to nemá, že by si z nej robil posmech. S muzikantov, to je chasa veselá, ako hovorí Moraváci. Muzikanti, to je chasa veselá.
a tiež chodím z jednu muziku tam od nás dola a tí chlapci sa mi strašne smejú. Hovorí, strico, aký máte veľký nos, hovorí, vy ste prepitý človek. Ale chlapci, vy ste mladí, vy tomu nerozumíte, ale už mi to nedalo. Tak išiel som doktorovi, rekel, pán doktor, taká vec, rekel, chlapci sa mi smejú z tohoto mojho nosa, tí muzikanti, čo mám robiť? Tak ma vizitiroval, kúkal mi šadze, aj tanze sa nepatrí, pravda. A naraz sa ma pýta, že očúvajte, a pijete? Ne, rekel, pán doktor, ja nepijem. No však hovorí, píte, však on vás modrá. Na rekel, už si ma poteší. Štyri ženy, šikovné, a 11 chlapov sú v presile. Ešte poviem, že vlastne 5 muzikanti sú vyštudovaní muzikanti, 10 je amatérov, čo myslím, že tiež zaujímavá informácia. Vďaka podpore obce Hodruša Hamre aktuálne skúšame na tzv. Tergotni, za čo ďakujeme pánovi starostovi. Ďakujeme. Celkom zaujímavá informácia, že vekový priemer muzikantov v kapele je 36 rokov, takže sme v tom najlepšom veku, dá sa povedať. Najmladšia je aktuálne Katka Mihálová a najstarší Janko Iván.
Je to presne 16 rokov, odkedy dýchová hudba od Rušánka bola zaznamenaná na magnetofónovej kazete. Bolo to v roku 1998 a preto pred tým CD bolo veľké odhodlanie, veľká príprava a samozrejme sme vynaložili aj množstvo síl a času, aby sme vám dnes mohli slávnosti predstaviť naše prvé CD. CD nahrávali, ale asi najväčšia vďaka patrí nášmu kapelníkovi, skladateľovi a odteraz už aj producentovi Martinovi Pločkovi. Čo povieš, ideme to pokrstiť, to dieťa dýchovej hudby od Rušánka? Zlatom. Pani sa aj veľmi vhodne obliekli do banických uniform, inak také krásne máme aj my. Takže vás poprosím, keby ste to pekne tým zlatom. Dovolte aj mne, aby som sa poďakoval kapelníkovi kapele a myslím si všetkým členom samozrejme je mi veľkou cťou, že tu môžem stáť a pokrstiť toto CD, ktoré nesie časť nášho názvu obce a Hodrušanka, nakoľko sú z Hodruše Hamrov. Čo povedať, kapela, ktorá pred 16 rokmi vydala CD, MD nosič, kazetu, ktorú doteraz hráme u nás v rozhlase miestnom, čo nás veľmi teší. A v lani sa táto kapela mala okrúhle jubileum 60 rokov, čo je mnoho, o mnoho viac, ako sme očakávali. Ďakujem pekne kapelníkovi, ďakujem všetkým sponzorom, ďakujem všetkým muzikantom za to, že reprezentujú nielen našu obec, ale aj celý Žarnovický okres na všetkých týchto podujatiach. Ešte raz im veľmi pekne ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne za pokrstenie. Poháriky si kľudne zoberte. Si predstavte také nedzelné ráno, ak aj dneska babka si ho štráduje, po ulici ide a stretne ju druhá a hovorí, Anula, kam ideš? Naša praje do kostola. A kúka, a na čo ti je to maso v ruke? V ruke nesla hovazie maso. Že vidíš, aká som ja sprostá. Ja som odtila do polovky modlácu knižku. Ale babka, došliš a už taký je život. A na tých zedzinách nedá mi nespomenúť práda bývajúšiu lofašangu aj svadby, a to všadze bývajú inačie zvyky, ne, už dneska pravda to zakapáva, ale voľakedy sa to strašne ľúbilo, niečo bol na tých zezinách zvyk, to istotne pamätáte.
že po svadbe, alebo teda po svadebnej noci, svadobná manka vyhodzila na plot postelnú plachtu, kde spali novomanželi. Vždycky tam musela byť kvapka panenskej krvi na znak toho, že nevesta išla čistá do stavu manželského, že nemala nič pred sebou práda. A tak to aj bývalo. Tiež jedna sa tak vydávala, chudera už mala všetko predbehnuté a tá manka celá nezdravá hovorí, očúvaj, že aká to bude ostuda. Ja tam ráno vyhodzím tú plachtu a tam nebude tá kvapka panenskej krvi, ty už to má za sebou, však nás budú ľudia ohovárať. Hovorí, to je voľačo strašné. A tá hovorí, mama, nebojte sa, ja to mám všetko premyslené. Hovorí náš Tóno, to bol jej brat, hovorí, je študent, on má tie farebné tuše. My keď staneme ráno, zeberete farebný tuš, ten červený, pofrkáte plachtu, zavesíte na plot, baby nebudú prinuchávať a postivosť je zachovaná. Teda aj tak sa stalo, len čo teda sa nestalo, tá svadebná manka ráno, či sa aj drýmala alebo nevidzela, tak vytáhla z tých tušov namiesto červeného zelený. Šplechla tam zeleného tušu, zavesila plachtu práda, babi idú z kostola, kúkajú, plachta visí, ale takto bokom každá zelený flak. Ja. Čo to je, nikto nič nehovorí, až jedna taká oplašená hovorí, kmotrička, kúknite sa, jak sa tí dva silno milovali, hovorí, až už oč praskla. Ešte som nevidel, tak dievčatko plakať. Ešte som Yeah.